keď sme boli na hriboch v Tisovci, prišli sme na tú chalupu, ja Rúško, pastier, známy náš kamarát Ľubo, pastier oviec, prišiel, objal ma, žiadne rúško, nič. Tak mu hovorím, Ľubo, no ale a čo, a ty nemáš rúško? A on sa na mňa pozrel a povedal, ale Lenka, duša moja, náš by mne bolo, a da ja už dávno zuby nemám.